za 40 tisíců svoje matky. Za 8 jedla, čo ma ešte baví, je pláva do kola, jak šalomátko lapí. Vodko na kváriu v obiedni, 37 sú to v deni, ako dobré dni. Zdá sa, že možno začínam chápať, ale však budem v tristej pasti trápať a sa usmievať. Čo ma ešte baví, je páva do kola, jak žalokladi do hlavy. Mozgom akváriu povedni, 37 stupňa v deni, ráda tu plení. Raz, dva, tri, mám 37, ani zdravý, ani chorý, nebe 37. Ani zdravý, ani chorý, nebe 37. Ani zdravý, ani chorý, nebe 37. Kubúny chystajú, toto za Európu, proti diktatúre. A som z popu, tri požiary od francúzskom, Saint-Tropez, pekne mi utrpelo zranenia. Sex shopé, najprv kritizovala, potom jej spadla sánka, keď zistila, že je doma Rakúšanka. Prvý muž, ktorý porodil svoje dieťa, ukázal ho svetu, je to marioneta. Do miestnosti vstúpi zlodej zranca a blázon, ktorým budete vládnuť, kamarád ma vyjábal. Ale sa tam stúpne a náš